Ježiš nám v evaníliu tejto nedele predstavuje dvoch ľudí. Ten prvý niečo slúbi a potom to nedodrží, nespraví to. Ten druhý sa najprv vyhovára, ale napokon to spraví. Ale existuje aj tretí prípad, že niekto niečo slúbi, dokonca v detstve, a potom to naozaj aj urobí a žije to až do konca svojho života. A to je prípad Titusa Zemana, ktorý ako chlapec sa rozhodol byť kňazom a bol ním do najzadnejších dôsledkov aj za cenu veľkého utrpenia. Sedím pri relikviári, v ktorom sú ostatky jeho tela, toho tela, ktoré konalo Božiu vôľu. Na tomto reliefe je Titus Zeman, ktorý vedie Salesianov do slobody, aby mohli doštudovať teológiu. Na tomto reliefe je Titus Zeman, ktorého zbavujú slobody ale nezbavujú ho vlastne tej slobody úplne, pretože on je duchom slobodný, ešte aj v tých najťažších situáciách je rozhodnutý plniť Božiu vôľu. Tomu nemôžu zobrať, toho ho nemôžu zbaviť, aby veril, že slúži Ježišovi Kristovi s oddanosťou a veľkou láskou. Veľkou láskou.